Február 2002. Slovenský hokej zažíva jedno zo svojich najtemnejších období. Olympiáda v Salt Lake City mala byť oslavou našich hviezd z NHL, no premenila sa na nočnú moru. Nespravodlivý turnajový formát a trpký koniec hneď v úvode. Sľub partie chalanov, ktorí si povedali, že takto sa ich príbeh neskončí. O necelé 3 mesiace neskôr hostilo majstrovstvá sveta Švédsko. Do Göteborgu sme cestovali bez veľkých vyhlásení, no s obrovským hladom po odvete. Základná skupina. Povinná jazda s Poľskom, tesná prestrelka s Ukrajinou a prehra s Fínskom nám ukázali, že turnaj nebude jednoduchý. 8-finálová skupina ukázala hokejovému svetu, že v Göteborgu korčuluje niečo výnimočné. Tréner Jan Filc poskladal ofenzívny orchester s hráčmi ako Peter Bondra, Zsigmund Pálffy, Jozef Štjumpel, Michal Hancuš, Miroslav Šatan. Dokázali sme poraziť domáce Švédsko, Rakúsko, silné Rusko sme roztrhali 6 gólmi a potom prišlo štvrťfinále. Kolíska hokeja, Kanada. Zápas, kde sa ukáže charakter. A ten náš si prešiel peklom. Prehrávali sme už 0-2 a potom to prišlo. V poslednej sekunde druhej tretiny znížil Peter Bondra na 1-2. V kabíne pred treťou tretinou nevládla panika. Vládlo tam odhodlanie. Hneď v úvode tretej tretiny Miro Šatan v presilovej hre vyrovnáva a Slovensko bolo na koni. Peter Bondra preberá puk, páli a posiela Kanadu domov. Otočili sme celý zápas, Slovensko explodovalo radosťou, ale to najťažšie nás ešte len čakalo. V semifinále proti nám nestál len súper, ale celá hala. Domáce Švédsko. 3 korunky hnané vypredanou halou Skandinavium. Zápas, ktorý bolel. Švédi nás tlačili a vyhrávali už 2-0. No zabudli na osamoteného Orsaga, ktorý vyšiel z trestnej lavice a znížil na 2-1 a 2 minúty pred koncom zápasu vyrovnal Miro Šatan. Hala stíchla. Predĺženie gól neprinieslo. No v našej bráne stál muž, ktorý v ten večer odmietol prehrať. Pred bránou! Ježiš! Toto bolo šťastie alebo umenie? Ján Lašák držal naše nádeje nad vodou. Rozhodnúť musela hokejová lotéria, samostatné nájazdy. Moment, kedy sa zastavuje dých a milióny ľudí pred obrazovkami prestávajú dýchať. Už vtedy bolo jasné, že táto generácia prepísala dejiny, ale oni nechceli len striebro. 11. mája 2002, deň s veľkým D, finále proti Rusku. Viedli sme 3-1 a zlato bolo na dosah ruky, no Rusi ukázali svoju silu. V tretej tretine vyrovnali na 3-3 a psychická výhoda bola na ich strane. Do konca tretej tretiny zostávalo presne 100 sekúnd, keď prišiel najikonickejší moment celých majstrovstiev sveta. Žigo pod ľavou má Bondru! Tyčka gól! Dávame gól! Sme majstri sveta! Sme majstri sveta!